Dobrý večer, hlásim sa vám s holom. Idem nič hovoriť, mám všetko na saláme, mám novú sukňu, pozri. Ja neviem ani kde začať. She was okay. Ja som si v poslednom období nakupovala strašne veľa vecí. Čo to svrbí? Že vám to proste ukážem, pretože vy to máte radi, ja to mám rada, všetci sa máme radi. Live, love, love. Z teba sa kúkajte na mňa. Poprvé mám túto sukňu, ktorá teraz vyzerá dosť na minge, riflová, ale akože si tam opasok a dám si ju vyššie. Nenosím vôbec sukne, cítim sa jak... Mám pocit, že vyzerám ako jovinečko, ne? Kúkaj. Neznášam sukne, ale mala som chuť si ju kúpiť, akože bolo mi to dosť jedno. Kúpila som si dve nové tašky, ktoré nejsú dizajnerské, stali 10 € každá. Piči nejakú Louis Gucci Fendi. Som si takúto hnedú. Neviem z akého dôvodu sa mi veľmi páči. Ide mi veľmi taká Lana Del Rey. Druhú som si takúto, klasicky, musela som to nejako dojebať a kúpila som si takúto tašku. Čo ti jebeš, ako toto som ja, keby som taška. Krásna. Kúpila som si sviečku. Kúpila som si fantové pyžamo. To by som nosila aj von. Kúpila som si také zasvedcovacie písmenka. Ako Jana Ninová, čo si? Takéto trojštvrťové, ako keby rifle. Každý, kto povie, že sa mu to neľúbi, absolútne to nezaujíma. Trojštvrťové rifle. Veľa ľudí nevie tomu prísť na chuť, ale mne to chutí až moc. Mám si dve veci z review značky. Ono to vyzerá ako keby to bolo maskáčové, ale tam sú nejaké postavičky vyjebané, alebo čo. To full zip mikina, to znamená, že ona sa zapína úplne povrch. Vieš, ale to ide až hore. A k tomu tepláky v rúžovom. Sú to cool. Som tiež mala v klipe, toto sú papuče v tvare tenisiek a nech ti nemrdá na tú hlavu. A všetci, čo poviete, že vyzerám na piču, they not like us. Zedol sme. Ja sa vždy v takýchto momentoch cítim najviac sebavedomá. Že v pekných šatoch, obtiahnutých mi vidno erici, cici, všetko, tak som taká, že v tomto sa cítim, že... Monster on the beat, ho, Debo, any rap nigga, he a free throw, man down, call like Amber Lambs, tell him breathe, bro, nail a nigga to the cross, he walk. Presne tak. Šaty som si kúpila. Veľmi peknúčko. Týto top som si kúpila riflový. Toto je veľmi taká, že moja klasika. Kúpila som si tú pičovinu aj s mojou sestrou, ona má modrého, pretože proste idem na dovolenku, neviem kedy, ale idem a keď pôjdem, tak takto pôjdem. Potom poslali z Hood Hero, poznáte určite, poslali mi nejaké veci. Poslali mi plavky, takéto bledo-rúžové. Toto je spodok, biele, čakajte to. To, krásne. Gorgeous. Poslali mi aj ich novú kolekciu, alebo nový set. A je to krásne. A toto je tričko ešte, matching. Išli mi aj nové tenisky z Brick Store. New Balancey, ktoré sú, že...